Čaute ľudia a v dnešnom videu si vyskúšame si nafarbiť moje vlasy v PKXD. Mám prichystané koleso šťastia, na ktorom sú rôzne farby vlasov, tak si vytočíme, aká farba padne, tu musím dať. Tak, už som z kole šťastia a ide sa mi špinovať. Prosím, niečo dobré nevypadne. Neonovo-rúžová. Tak ideme do PKXD. Čiže neonovo-rúžová, tak si ju ideme dať. Počkaj, som zabudol sadnúť. No. A neonovo-rúžová sa ráta táto farba. Tak si ju teda dávame. Ale som nejaká pekná farba, nejaká táto, ale tie mi nepadli. Tak možno skúsim šťastie na budúce. Tisíc coinov za nafarbenie vlasov. A odteraz budem nosiť takéto vlasy. Čaute.